Po oktobrových oslavách vzniku Československa si 17. novembra pripomíname začiatok dnešnej revolúcie. O udalostiach tých dní a atmosfére v spoločnosti sa budem teraz rozprávať s veľvyslancom Slovenskej republiky v Česku Petrom Weissom. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Pán veľvyslanec, ako si spomínate na dni okolo 17. novembra? Čo ste robili v tých dňoch? Presne si nepamätám. Myslím si, že som bol doma. A bol som veľmi pobúrený z toho, že práve na 17. novembra polícia zmlátila študentov. To sa mi zdalo niečo, čo postradalo akúkoľvek politickú logiku a vedel som, že to bude začiatkom konca režimu, hoci osobne som odhadoval, že to príde 10. decembra na Deň ľudských práv, že sa urobia nejaké manifestácie. K tomu záveru som došiel, keď som bol na koncerte, ktorý mala Joanne Bezová v Bratislavskej športovej hale, na ktorom sa zúčastnil aj Václav Havel a vyplí tam prúd. A keď som odtiaľ odchádzal, tak som si hovoril, že to už je koniec, alebo koniec sa blíži. Je to takmer 30 rokov už, ale v tom čase, keď vlastne sa začal koniec vlády komunizmu v Československu, ste boli členom komunistickej strany. Boli ste jedným z ľudí, ktorí boli vtedy ochotní hovoriť s odporcami vtedajšieho režimu, dokonca aj v televíznom štúdiu. Prečo ste sa vtedy tak rozhodli, že idete do diskusie s odporcami? No, ja som s mnohými ľuďmi, ktorí potom sa ocitli vo vedení Verejnosti proti násiliu, roky predtým chodil na vedecké konferencie, ktoré usporadúval náš ústav, kde sme debatovali o tom, ako narastá kríza v spoločnosti a že by bolo treba niečo urobiť. Už v roku 1985 sme urobili prácu pod názvom, na ktorej pracovali všetky najlepšie mozgy, ktoré boli v spoločenskovedných pracoviskách. Tá analýza sa volala Súčasný stav spoločnosti v Slovenskej socialistickej republike a perspektívy jej vývoja. Teda nasadli sme na tie možnosti, alebo využili sme tie možnosti, ktoré priniesol nástup Gorbačova k moci. A čo sa týka tej relácie, ja som sa tam ocitol kvôli jednej, ani nie tak stávke, ale kvôli tomu, že som vtedajšiemu šéfredaktorovi spravodajstva a publicistiky v Bratislavskej televízii hovoril, že kedy konečne už dáte takú debatu, ako beží na Ö2, alebo už bežali aj v Moskve. To znamená debata večer s otvoreným koncom, kde sa otvorene diskutuje o problémoch, ktoré sa nastolia. A on mi ráno toho 24. novembra zavolal, teraz bude taká debata, prídi na ňu. Bude to o generálnom štrajku. Vôbec som nevedel, kto tam bude so mnou, s kým tam budem, ale pokladal som to za takú osobnú česť prísť tam, keďže som toho šéfredaktora tak dlho provokoval, aby urobil takúto reláciu, tak som bol prvýkrát v takejto otvorenej diskusii. V tomto spomínalom dialogu, o ktorom sme teraz hovorili, ste ako zástupca vtedy vlastne reformného krídla komunistickej strany síce boli ochotní k dialogu, ale podporovali ste zároveň zachovanie toho vedúceho postavenia KSČ v štáte. Zmenili by ste dnes s odstupom času? Ja som to tak nepovedal. Ja som povedal, že buď tá vedúca úloha strany je, to znamená je tak, že tá strana má v spoločnosti autoritu, alebo nie je, pretože tá vedúca úloha strany sa rozsýpala neschopnosťou reagovať na požiadavky spoločnosti, reagovať na potrebu modernizácie. November oslobodil aj mňa a vytvoril nám, ktorí sme chceli reformy už v tej polovici 80. rokov. Pre nás to bola šanca vytvoriť z tých, ktorí chceli, stranu nového typu. Takže pre mňa to bola príležitosť vytvoriť nový politický subjekt. Aj sa to podarilo. Ten politický subjekt sa volal Strana demokratickej ľavice. V 90. roku ste vytvorili SDL, k tomu som sa chcel aj dostať. Potom ste boli až do 96. roku jeho predsedom. Chceli ste sa vtedy v Strane demokratickej ľavice nejak dištancovať od tej komunistickej minulosti? Ale to bol samozrejmý základ. Ja teraz nemám k dispozícii prvé vyhlásenia, prvé dokumenty,
ale už na mimoriadnom zjazde komunistickej strany Slovenska, ktorý bol tuším 17. decembra, sme urobili jasné zúčtovanie s minulosťou. Padli tam aj ospravedlnenia za tie neodpustiteľné zločiny, ktoré sa udiali predovšetkým v 50. rokoch. A povedali sme, že chceme ísť inou cestou a tá naša cesta potom sa rozišla s komunistickou stranou Čech a Moravy. Čím si vysvetľujete to, že na Slovensku komunistická strana už dnes nemá takmer žiadny politický vplyv a v Česku má dokonca zástupcov v parlamente, ešte aj v senáte? Čím to podľa vás je, pán veľvyslanec? No tým, že sme porazili stalinistov vo vtedajšej komunistickej strane. To urobila tá skupina, veľmi silná skupina politikov, ktorí boli reformne orientovaní a definitívna porážka toho krídla v strane, ktoré sa chcelo vrátiť k pôvodným princípom, k pôvodným zámerom komunistickej strany sa udiala tuším 30. októbra 1990 na zjazde v Prešove. Tam sme presadili, že strana príjme pri prvej vhodnej príležitosti nový názov, Strana demokratickej ľavice. To sa udialo už 26. januára 1991. A ako protest voči tomu, že sme sa vydali cestou k socialistickej internacionále, cestou sociálno-demokratizácie strany, vznikli Zväz komunistov Slovenska a obnovila sa komunistická strana Slovenska, ktoré kandidovali v roku 1992 a spolu získali, ja neviem, niečo do 4%. Potom sa zlúčili do obnovenej komunistickej strany Slovenska. Veľakrát som si od ľudí, ktorí reprezentovali tieto politické strany, vypočul, že som zradca, ale ja som nemal pocit, že som niečo zradil. Tým, že sme vytvorili stranu demokratickej ľavice, ktorá sa stala schopná vytvárať koalície, tak sme pomohli Slovensku, keď sa vytvárali predpoklady pre osamostatnenie Slovenskej republiky. Pomohli sme Slovensku, keď bolo treba Slovenskú republiku integrovať. Boli sme dvakrát vo vládach širokej koalície. Dodnes je to dávané za vzor všetkými možnými svetovými politikmi a štátnikmi, ako sme sa dokázali pokojne rozdeliť Česi a Slováci. Bol to podľa vás s odstupom času správny a prospešný krok, alebo skôr nevyhnutný? Už niekedy, ja neviem, 23. novembra na námestí Slovenského národného povstania z magnetofónovej pásky si účastníci demonstrácie mohli vypočuť taký sľub, politický sľub Václava Havla, ktorý bol lídrom opozície v Prahe, že sa vytvorí autentická federácia. To bola platforma druhej väčšiny slovenských politických strán, lenže tie politické reprezentácie Občianskeho fóra, VPN a ďalších strán neboli schopné sa dohodnúť na podobe spoločného štátu. A tak po voľbách v roku 1992 politické reprezentácie dospeli k tomu, že Slovenská a Česká republika sa pokojne rozdelia. Výskumy verejnej mienky, ktoré som mal možnosť pozrieť, v roku, pred voľbami v roku 1992 ukázali, že až 29% občanov Českej republiky nechcelo autentickú federáciu, chcelo návrat k Československu s jednou vládou a s jedným parlamentom. 16% chcelo spolkové usporiadanie, to znamená Čechy, Morava, Sliezsko, Slovensko, to znamená nie novú kvalitu federácie, alebo návrat k pôvodnej federácii, ako vznikla v tom 68. roku a bola potom zmrzačená v roku 1970, ale návrat k prvej Československej republike. A na Slovensku dominovala jednoznačne ešte pred tými voľbami v roku 92 predstava, že urobíme federáciu a časť spoločnosti sa už obracala ešte k voľnejšiemu usporiadaniu, ku konfederácii. Teda ja nesúhlasím s tou interpretáciou, že dvaja zlomyselní muži, Klaus a Mečiar, si sadli pod strom vo vile Tugendhat, ktorý mimochodom už vyrúbali a nie je tam, a že svojvoľne rozdelili Československo. Pretože oni dosiahli volebný výsledok, ktorý
reflektoval tie túžby Čechov a Slovákov. Tým, že pred schválením ústavného zákona o zániku federácie sa schválil ústavný zákon o delení majetku federácie, nevznikli zásadné spory o majetok. Vďaka tomu ten výsledok je taký, že oba štáty po 25 rokoch sú nielen suverené a samostatné, ale zažili úspešný príbeh, išli hore a to, čo je najdôležitejšie, spolupracujú nielen na politickej úrovni, ale aj v ostatných oblastiach a sociologické výskumy ukazujú, že Česi a Slováci sa stále majú navzájom radi. Keď si povrieme na vzťahy medzi inými slovanskými národmi v Európe, tak je to dosť taká ojedinelá vec. Dovolte mi na to nadviazať, pán veľvyslanec, v súvislosti s výročiami z ostým vzniku Československa s 25. výročím rozdelenia republik. Všetci českí, slovenskí politici, každý pripomína to, aké výborné máme vzťahy, aké dobré obchodné vzťahy, diplomatické, kultúrne. Ale kde vy ako slovenský veľvyslanec vidíte priestor ešte na nejaké zlepšovanie týchto vzťahov? Alebo sú tu nejaké medzery medzi československými vzťahmi ešte, ktoré by sa dali zaceliť? Samozrejme, sme dva suverené štáty, ktoré majú síce nadštandardné a blízke vzťahy, ale majú svoje demokraticky zvolené politické reprezentácie, ktoré majú svoje politické priority. Dôležité je, že máme komunikačné nástroje, aby sme veľmi rýchlo si vedeli vysvetliť naše stanoviská a vedeli tam, kde to je čo len trošku možné, zaujať nejaký spoločný postoj. Rozumiem. O tom spoločnom postoji v minulosti sme spolu hovorili o tom, že nechcete sa dožiť toho, aby a Česi a Slováci prestali rozumieť jeden druhému. Máte pocit, že sa to deje? A čo sa dá urobiť proti tomu, aby sa to nestalo jedného dňa, že si nebudeme rozumieť medzi sebou? Samozrejme pre príslušníkov mojej generácie plus minus 20 rokov je úplne samozrejme hovoriť po slovensky s príslušníkom českého národa navzájom si rozumieť. Lenže cez 25 rokov po rozdelení vyrástli generácie, ktoré už nežili v dvojazyčnom prostredí. Pre nich už to nie je normálne. No a tým, že tu došlo k istej asymetrii na televíznom trhu, že Slováci viac pozerali české televízie, ako Česi pozerali slovenské televízie, tak to porozumenie českému jazyku na Slovensku aj u detí, aj u tých tínedžerov alebo dvadsiatníkov je väčšie, ako je v Čechách. Išiel som do kina v Slovanskom dome, zabudol som si tú cinema kartičku a ten mladý muž, zrejme študent, ktorý tam brigádoval, hovorí, že to nevadí, povedzte mi svoju mailovú adresu a nájdeme vás. A ja hovorím peter.weiss@ a tak ďalej. A on je, pane, to nejde. Povrem sa a on tam napísal peter.weiss. Až potom mi došlo, že po česky sa nepovie bodka, ale sa povie tečka. Takže takéto nedorozumenia u tej mladej generácie sú dosť časté. Na druhej strane mal som prednášku o 100 rokoch spolužitia Čechov a Slovákov na gymnáziu v Prahe na Arabskej. A mal som pocit, že aj zložitým veciam, o ktorých som rozprával, porozumeli tí tínedžeri, z čoho som bol veľmi šťastný. Všetky projekty ako Československo má talent, Československo má superstar, sú fajn, pretože ich pozerajú predovšetkým mladí ľudia. Je vynikajúca vec, že na festivali hudby v Čechách na Slovensku sa pozývajú kapely z tej druhej republiky. Takže je tu aj spontánny záujem mladých ľudí, aby mali si vypočuli českú slovenskú kapelu. No a náš premiér povedal vo vystúpení v Panteóne Českého národného múzea, že by bolo dobré, keby verejnoprávne média vygenerovali také pravidelné diskusné relácie. Nielen politikov, ale aj expertov, sociológov, historikov, ekonómov, ktorí by vo svojich rodných jazykoch diskutovali o tých problémoch, ktoré sú spoločné tak pre Slovenskú republiku, aj Českú republiku. Že by sme udržiavali slovenčinu a češtinu
predovšetkým cez verejnoprávne médiá a zároveň by sme sa vzájomne informovali, akým spôsobom pristupujeme k tým istým problémom, ktoré trápia tak Slovákov, ako aj Čechov. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor, pán veľvyslanec.